Ahojte, dnes tu máme otázku E11 a to je, že prakticky predvete vyčistenie zbrane. Odpoveď na túto otázku od vás komisia na skúškach bude vyžadovať iba čisto teoreticky, keďže nebudete mať ako nadobudnúť praktickú skúsenosť s takouto ostrou zbraňou, ako ju rozobrať. Celú túto odpoveď vám dám do popisu pod video, ale my si tu ukážeme, že ako by sme mali postupovať pri takomto procese, čo sa týka čistenia zbrane. Ako prvé je, že sa idem presvedčiť, v akom stave je zbraň. To znamená, že či je nabitá, vybitá. Uchopím zbraň prstom mimo spúšť, vyberiem zásobník, idem skontrolovať nábojovú komoru a zásobníkovú šachtu, oboje sú prázdne, pustím, dám mierenú ranu istoty do bezpečného priestoru a môžeme si ju teraz rozobrať. Konkrétne na tejto zbrani máme dva také body. Jeden je tuto na tele zbrane a druhý je taký jemný zárez na závere. Tieto dva body zrovnáme do jednej línie a vtedy môžeme zatlačiť zásobníkom na rozborový kolík. Ten nám takto vyjde, vyberieme ho. Teraz môžeme oddeliť záver od tela zbrane. Telo zbrane odložíme. V závere nám ostáva vratná pružina, ktorú zdvihnem hore, pekne mi vypadne. A takisto vyberiem aj hlaveň. Všetky časti, ktoré budú nejakým spôsobom zamazané od zvyškov pušného prachu, či už vyhoreného alebo nevyhoreného, alebo nejakého karbonu, treba očistiť. Ďalej, keď ideme skladať zbraň, vložím hlaveň do záveru, dám vratnú pružinu. Pri vratnej pružine si dávajte pozor, až je celá vratná pružina v jednej osi so záverom. Ak by bola trošku takto vyosená, už tú zbraň nezložíte a bude sa vám to stále niekde priečiť. Takže zrovnať do jednej roviny, zoberiem telo zbrane, nasuniem, teraz si znova zrovnáme tieto dva body, dáme kolík, teraz kontrolujeme, OK, zbraň nám funguje, všetko, mierená rana istoty do bezpečného priestoru a hotovo. Zbraň máme skontrolovanú, vyčistenú. To je celé.